Dobrý den, žáci. Poslouchali jste svoje paní učitelky? A je to někdo taky, kdo poslouchal? A je to někdo taky, kdo se učil? To se to nikdo neučí. Ani trochu. A chcete vědět, co se mně stalo? A chce to někdo vědět? Tak my to teda vyrozpráváme. Keby ma tak miloval, ako hovorí, nekúpil by mi tento trápny prstenok za pár eur. Daj pokoj, neotravuj. Už si taká otravná ako ten bezdomovec, čo stále prosí o peniaze. No určite, ja mu dám peniaze a za čo si kúpim ho na pery? Aha, pozerajte. Táto rodina nemá s čím kúriť, tak akože malý chalán so sestrou chodia do lesa na drevo, aby mali s čím kúriť. To je jaké úplně trápné, jakože v této době nemá někdo elektrinu, nějaké by někdo poslal do lesa na drevo. Víš, kam by som ho poslala? Presne, a čo o nás budou chcieť, aby sme jim poslali peniaze? Chápeš to dožas? Teraz sa to v telke veľmi rozšuplo. Každý len pýta peniaze, čo nemajú ruky, aby si na seba zarobili, a my sa máme potom uskromniť a kupovať si veci učiňancov, či čo. No, dobré, že to spomínaš. Dnes idem na party a potrebovala by som, aby si mi požičala tie šaty od Versaceho, tú hnedú kabelku od Louisa Vuittona a ty tie topánky od Gucciho. Oci, dobre, že si prišiel. Ľudia z Trnavy a z Blavy. Tam nemôže prísť prázdnymi rukami. A ja si potrebujem nový make-up. Bez neho ani do obchodu nemôžem ísť. Čo by si o mne pomysleli? A mne sa práve minul kredit, takže zás nemôžem odpísať Jurajovi. Vieš, čo si pomyslí, keď mu poviem, že nemám kredit? Tak a dosť. Ste namyslené a malicherné. Prestaňte s tými hlúpostami. Mám pre vás skvelú správu, dámy. Moja firma skrachovala, už nemáme ani cent. A svoje posledné peniaze ste minuli na hlúposti. Ha, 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 veľmi vtipné. Ale oci, to vôbec nie je vtipné. To nemyslíš vážne? Bohužiaľ, dievčatá, myslím to smrteľne vážne. A čo budeme robiť? Z čoho budeme žiť? Ako doštudujeme? Budete sa musieť postarať samé o seba. Ja som svoje posledné peniaze minul na letenku do Ameriky, kde si nájdem prácu a odtiaľ vám budem posielať peniaze. Držali sa zubami nechtami, ale na nás čertov nemá ani ten najúspešnejší podnikateľ na svete. Sme jednoducho dobrí. Ten potreboval príučku. No a hlavne tie jeho tri fifleny. Lucifer nás určite pochváli. Dobrý večer, tu je exekúcia. Prepáčte, že vás vyrušujeme takto večer, ale máme príkaz na zadržanie vášho majetku. Tu máme papierik. Máte týždeň na vystavovanie sa. Dúfam, že sme sa rozumeli. Dovidenia. Dovidenia. Čo robíte? To nemôžete.
Nemám ani len kredit, aby som mu napísala. A ináč, Juro ma nechal kvôli tým peniazom. A svoj vidím, aká to bola láska. Máš pravdu, aj mne otec chýba. Keď si pomyslím, ako sme sa k nemu správali, ničoho si nevedeli vážiť, tak sa hábim za seba. Teraz už viem pochopiť aj tých ľudí, čo chodili do lesa na drevo, aby mali s čím kúriť. Veď aj my sa tu musíme tlačiť v prenajatom jednoizbáku a všetci sa nás smejú a sú škodoradosní tak, ako sme my boli predtým. Čo by som za to dala, keby tu bol teraz s nami ocino? Alebo keby nám aspoň niečo o sebe dal vedieť, keď by sme spolnejšie kpávali. Čo máme dnes na večeru? Teraz by som vymenila všetky tie značkové veci za dobré jedlo a ocina. No a namiesto toho máme chlieb s maslom. Pán Boh zaplať aspoň za to málo, čo máme. Ešte doma z práce. Tak doma ako doma, že? Predtým som na prácu využíval ľudí ja a teraz využívajú oni mňa. Od rána robím ako otrok, aby som zarobil čo to mal a poslal svojim dievčatám. Veru, moje dievčatá, kto vie, ako sa im darí? Aspoň mi napíšem, ako sa tu mám a ako sa mi nedarí. Drahé dcerky, ani neviete, ako mi chýbate. Tak veľmi by som vám dopriel viac peňazí, ale posielam vám všetko, čo mám. Tak dúfam, že vám to vystačí na nájom a strávu. Veľmi ma mrzí, že som vás dostal do takejto situácie a nemôžete pokračovať v štúdiu. Dúfam, že mi to odpustíte a že sa skoro budem môcť vrátiť k vám domov. Ľubím vás, otec. A prišla mi nejaká SMS-ka. Drahé dcerky, ani neviete, ako mi chýbate, tak rád by som vám poslal viac peňazí, ale posielam vám toto málo, čo mám, aby ste mali aspoň na nájom a strávu. Dúfam, že mi to odpustíte. Komu asi tak patrí? To bude asi nejaký omyl, ale to by som sa nesmel Mikuláš volať, aby som to nezistil. Dobrý deň, je tam medická zákaznícká linka? Potreboval by som zistiť meno a adresu telefónneho čísla. Pošlem vám ho SMS-kou. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Počujte. Ahojte, dievčatá. Ako bolo v škole? Dlho. Dnes nám otec poslal nejaké peniaze a dokonca ma aj šéf práci pochválil a slúbil mi povýšenie. Keď som išla z práce, stretla som z toho bezdomovca a dala som mu aj nejaké peniaze. To si neviete predstaviť, aké mal šťastné oči. Dnes sa konečne navečeriame ako inokedy. Tomu nemôžem uveriť. Keby tu bol ocino, bolo by to lepšie. Peniaze ako každý týždeň. Keď v tom sa mi zdalo, že v rade stojí neuveriteľne dlho. Poslal som vám peniaze a keď mi pani oznámila môj zostatkový stav na účte, nemohol som tomu uveriť. Bol som nemom z úžase. Spýtal som sa, odkiaľ sa tam tie peniaze vzali. Ona mi však povedala, že darca nechce byť menovaný a že nám tu nehal odkaz. Užívajte tieto peniaze s rozumom a nezabúdajte na jedno. Či viacej budete dávať, tým viac dostanete. To nie je možné. To je zázrak. Alebo nejaké znamenie. Je to ako v legende o troch sestrách, ktorý nechal pod oknom peniaze svätý Mikuláš. A kto vie, možno to naozaj bol on? Zázrak, nezázrak, no jedno isté. Ty už nebudeš musieť viac robiť a môžeš to študovať. A my budeme žiť ako jedna veľká šťastná rodina. Dobro? A ja ti sľubujem, ocko, že už nebudem mínať na zbytočnosti a na kredit. Aj na značkové veci a hlúposti. A ja sa už nebudem vysmievať ľuďom v núdzi.
Je, to bylo krásné. Krásně se to ani skončit nemohlo. Je to jako v rozprávce. Jsem tak ráda, že to skončilo happy endem. No, tak to bylo dobré trapné. Nie, nebylo. Bolo. Tak toto skutečnosti vůbec nie je. Ale pozrite se, co my víme a vy nie. Ahojte a uvidíme sa na budúci rok. Ideme.